Som na antidepresívach. Toto je veta, ktorú počúvam v posledných rokoch čím ďalej tým viac a toto video je určené pre všetkých, ktorí sú na liekoch typu antidepresíva a lieky na potlačenie úzkosti a chcú sa z nich dostať. Zdravím vás, som Ivana Medveďová, 23 rokov sa venujem osobnostnej typológii Enneagram, 12 rokov sa venujem metóde uvoľňovania emočných blokov Cesta a keď som si uvedomila naplno, ako veľa ľudí len tak medzi rečou spomenie v rámci nášho rozhovoru, spomenie, že sú na liekoch, bolo to pre mňa veľmi alarmujúce zistenie, pretože jednak sa znižuje veková hranica, už to nie sú len dospelí, ktorí sú na liekoch a jasné, že ich to ovplyvňuje jednak zdravotne, jednak vzťahovo, jednak v spôsobe, akým si zarábajú na živobytie, je to pre nich veľmi, veľmi náročné. Ale že na liekoch tohto typu sú aj mladí ľudia tínedžerského veku, čo zase ich veľmi ovplyvňuje pri štúdiu, vo výbere povolania a podobne. Zdravotne ani nehovorím. Druhá vec, ktorá ma zarazila, bolo to, aké bežné je v dnešnej dobe byť na antidepresívach. Všetci títo ľudia, ktorí ma oslovia, sa chcú z liekov dostať, ale obávajú sa, že keby ich vysadili, tak sa im stav naspäť zhorší, alebo už túto skúsenosť reálne aj majú. Už majú skúsenosť, že boli na liekoch, že ich vysadili a dostali sa do presne takých istých stavov, ak nie horších, ako aj boli, a teda chcú sa tomu vyhnúť. Prvá vec, ktorú vám chcem povedať, ak je toto váš prípad, že ste na liekoch, alebo poznáte niekoho, kto na liekoch je a chce sa z nich dostať, prvá vec, ktorú vám chcem povedať je, že z liekov sa dá dostať. Dá sa z nich dostať relatívne rýchlo, zdravo a tak, že budete schopní žiť život nielen kvalitný, ale dokonca ešte naplnenejší ako dovtedy. To je prvá vec. Druhá vec, v žiadnom prípade a nikdy nehovorím nikomu, kto ma s týmto osloví, nikdy mu nepoviem, aby lieky vysadil, či nárazovo, alebo len tak svojvoľne. Vždy zdôrazňujem, že vysadiť lieky je možné iba pod dohľadom lekára. Lekár vám ich predpísal, lekár vie, aké tie lieky sú a lekár je ten, ktorý zvolí, akou rýchlosťou a v akom období z nich môžete ísť dole. Čo ale my môžeme robiť je to, že pripravíme také prostredie vo vašom vnútri a tak posilníme aj mentálny stav, aj uvoľníme emočnú príčinu problémov a aj tak zharmonizujeme telo, že pre váš systém bude veľmi ľahké sa z liekov dostať, pretože budete veľmi silno cítiť, že to zvládnete, nie len, že to zvládnete, ale že máte k dispozícii také prostriedky, že nech by sa čokoľvek stalo, pretože život sa nezastaví, budete vedieť, čo máte robiť. Toto je môj cieľ a takto pracujem s klientmi. Pracujem s nimi dvoma spôsobmi a jednu vec, ktorú treba tu pochopiť, v podstate ľudia tu potrebujú pochopiť to, ako lieky a emócie spolu súvisia. Ja to vždy vysvetľujem na obraze ohňa. Keď oheň horí, je to všetko v poriadku. Ale keď mu uberieme kyslík, niečím ho prikryjeme, tak ten oheň sa zmierni a začne tlieť. A keď ho potom opäť otvoríme a dáme mu kyslík, oheň sa opäť rozhorí naplno. Tento oheň je analogiou na naše emócie. Naše emócie sú náš navigačný systém. Je to prostriedok
prostredníctvom ktorého nám naše telo dáva najavo, táto situácia je fajn, do nej môžeš ísť, táto nie, tejto sa radšej vyhni. Toto urob, toto je fajn, toto ťa podporí, toto radšej nerob, toto je pre teba nebezpečné. Ak my nemáme k dispozícii tento náš navigačný systém, je to pre nás veľký problém. A teda prvý spôsob, akým pracujem s klientmi, je jednak ten, že sa naučia prijímať svoje emócie, uvoľňovať ich, uvoľníme aj príčinu a všetko, čo s ňou súvisí, aby sa už následok nemusel prejavovať. Takisto sú moji klienti vybavení množstvom malých a ľahko použiteľných techník, pri ktorých si veľmi dávame pozor, aby danú techniku nevyužívali na potlačenie alebo únik od emócií, ale aby vďaka tým nástrojom a technikám priebežne pokračovali v uvoľňovaní emócií. Druhý spôsob, ako pracujeme, je na posilnení fyzického tela. Potrebujeme tak posilniť, vyživiť a zharmonizovať telo, aby bolo natoľko schopné, že budete vedieť takto. Psychika a telo sú na seba naviazané. Ak jedno ide dole, stiahne so sebou aj druhé. Ak jedno ide hore, vytiahne aj druhé. My nie sme len naša mentálna stránka, my nie sme len emócie, my potrebujeme priebežne do nášho tela dostávať kvalitné palivo, ktoré vyživí nie len náš, zjednodušene to poviem, žalúdok, ale aj náš mozog. A potrebujeme to urobiť tak komplexne, že telo nevyosíme, ale dostaneme ho do perfektnej rovnováhy, kedy všetko pracuje ako má. Aby sa potom nestalo, že prídete k lekárovi, lebo náhodou máte nejakú pozitívnu špičku a náhodou tá pozitívna špička pripadla na deň, kedy máte kontrolu u lekára a poviete mu, pán doktor, dnes sa cítim dobre, vysadzujme. Nie, toto nie. Potrebujete sa dostatočne dlho cítiť, dostatočne dobre a posilnenie s tým, že viete, čo so sebou robiť, ak by sa niečo udialo. Potrebujete mať dostatočne uvoľnené príčiny vašich problémov, vtedy sa telo automaticky dvíha, aby ste vedeli lekárovi zodpovedne dať informáciu o tom, ako sa cítite, aby on potom mohol zhodnotiť, či je už čas na zníženie liekov. Dá sa to. Dá sa to. Jasné, že to nejde lusknutím prsta. Vo väčšine prípadov je to proces dlhší, ale vždy to veľmi záleží od človeka, záleží to, v akom stave ste, ako ľahko a otvorene idete do svojho vnútra, ako ste motivovaní pracovať aj pomedzi sedenia, pretože so svojou mysľou pracovať to vyžaduje veľkú disciplínu, ktorá sa ale neskutočne oplatí. A všetci moji klienti, ktorí sa z liekov dostali, boli práve tí, ktorí sa neflákali, poviem to tak. Takže ak ste tento typ, že vám na tom naozaj záleží a ste ochotní vyhrnúť rukávy a pustiť sa do práce, dajte mi vedieť, ak poznáte niekoho, u koho si myslíte, že by mu toto video mohlo pomôcť. Zdieľajte mu ho, prepošlite mu ho a ja sa teším na náš telefonát a spoločnú prácu.
Majte sa pekne, pekný deň vám prajem.